Vážení diváci, dobrý deň. Za nami je ľadový týždeň, teda zima nám ukázala svoju pravú tvár, ale vedie podľa kalendára zimné obdobie. Súhlasíte, že radšej nech sa vyfúka a vymrzne teraz a nie dajme tomu v marci. Možno nám už toto zimné obdobie trochu aj zunovalo, ako keby ho bolo veľa, ale je už polovica februára a všímame si, že sú aj dni dlhšie. Všímame si každý deň aj urýchlené konanie všetkých nás, lebo sme hnaní dobou, ktorá si žiada od nás stále viac a viac. A či musíme tak robiť? Pokúsme sa nastoliť si sami sebe ciele a vedieť dať prednosť ozajstným hodnotám a tomu, čo nás robí šťastnými. Dnes je totiž deň manželstva, tak tejto téme sa venujeme aj my z rozličných uhlov, od zákonných po náboženské. V našom prostredí sme nakúkli trochu aj do školy, dozvedieť sa o tom, čo a koľko žiaci vedia o bezpečnosti v premávke, no tiež vám ukážeme, ako sa robia metlíňové metly. Formované sú aj 4 výbory Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a konštitučnými schôdzami sa začala ich štvoročná práca. Tešíme sa, že ste znovu s nami a teda začíname ďalšie vysielanie s vami a pre vás. V priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny sa v druhej polovici týždňa uskutočnili prvé zasadnutia 4 výborov Národnostnej rady pre informovanie, pre vzdelávanie, pre úradné používanie jazyka a písma a pre kultúru. Na rokovacom programe boli konštituovanie výborov, schválenie správy činnosti výboru za rok 2022 a schválenie plánu a programu na rok 2023, ako aj iné témy. Na štvoročné obdobie na skvalitnení v oblasti verejného informovania v slovenskom jazyku pracovať budú 9 členovia, z ktorých niektoré mená sa prvýkrát zjavujú v tejto oblasti. Ľuboslava Tomečeková, Jaroslav Stevanov, Vladimír Kuchárik, Pavel Petrík, Michal Hataľa, Daniel Vrabčeniak, Jaroslav Peťkovský, Igor Ďurčík a Miluška Jovovičová budú vedení podpredsedničkou Drahoslavou Čiefovou a predsedničkou výboru. Zatiaľ nemáme také nič veľmi nové, akože bude sa pokračovať aj v podpore všetkých našich médií, ako čo aj doteraz to bolo. Budeme mať aj to pre stredisko počas slovenských národných slávností. Budeme sa snažiť, aby sme všetko robili tak, aby boli všetci spokojní, ak je to možné. Výbor pre informovanie aj tohto roku bude podporovať výrobu televíznych, rozhlasových, printových a internetových obsahov. Bude motivovať dopisovateľov zo slovenských lokálnych médií, aby sa aktívne zapájali do regionálnej mediálnej siete. Organizovať bude semináre pre mladých novinárov a stredoškolákov a financovať bude vydávanie časopisov, kalendárov a knižných vydaní. Tohtoročný plán na program členovia schválili jednohlasne, bez diskusie. 9 členov zložení vo výbore pre vzdelávanie sú Nataša Širková, Alžbeta Hriešiková, Vieroslava Válovcová, Nenad Folčan, Branislav Kulík, Anna Časarová, Anna Laťarková, Igor Zolňan a Tatiana Farkašová, ako aj podpredsedníčka Tatiana Bovdišová a predseda Jan Pavlis. Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny sa bude zakladať za to, aby sa deti zapisovali do slovenských tried. Samozrejme, budeme tu musieť robiť rôzne nátlaky, rôzne rozhovory aj s rodičmi, rôzne prezentácie a všetko to, čo je potrebné, vlastne, aby sa tie deti rozhodli zapísať do slovenských tried. Členovia výboru sa vytýčili 3 základné ciele. Plánujú zlepšiť kvalitu práce ustanovizní s národnostným významom, zveľadiť vyučovanie po slovensky a učenie materinského jazyka a ohľadom toho podporia aj aktivitu žiakov a učiteľov. Po krátkej diskusii o vyučovaní v slovenčine v súseku Lality Silbašia Erdeviku členovia výboru schválili plán a program jednohlasne.
Členovia výboru pre kultúru sa uzhodli na tom, že v tomto roku budú pôsobiť v súlade s naplánovaným programom aktivít zameraných na literatúrnu, divadelnú, hudobnú, výtvarnícku, etnologickú, etnografickú a iné oblasti. Vo výbore pre kultúru sú Alexander Bako, Miroslav Oravec, Vladimír Halaj, Anna Žolnojová-Barcová, Alenka Kotvášová, Željko Suchánek, Jan Benka, Katarína Dobríková, Jan Pálik, Anna Zolnajová a Ivana Kikášová. Nazdám sa, že sa mi podarí vrátiť znovu komisie, ktoré boli výboru pre kultúru, aby, neviem, divadelná komisia mala svojich členov, aby folklórna komisia mala svojich, neviem, výtvarníci, aby na veľaký spôsob ľudia, ktorí možno nie sú ani členovia Národnostnej rade, sa zoskupovali, dávali svoje ideje, aby výbor pre kultúru videl, čo môže a čo nemôže vlastne aj financovať, aj podporiť. A predovšetkým myslím, že nám je potrebné čo viacej robiť na tom, aby sa vôbec ten kultúrny život vrátil na tie staré koľaje, ktoré má, a ja by išli ešte viacej, a to je, aby sa čo viacej robili aj divadelné predstavenia, keď ide aj o deti, dospelých, aby folklórne súbory maximálne pracovali, vlastne kultúrno-umelecké spolky, recitátori, aby sa zapájali do všetkých aj celoštátnych, ale aj slovenských súťaží, aby sme vlastne na všetkom, na každom poli, keď ide o kultúru, mali svojich predstaviteľov. Výbor pre úradné používanie jazyka a písma bude pokračovať vo finančnej podpore na rekonštrukciu miestnosti spolkov. Medzi hlavné ciele patrí aj udržiavanie dobrej komunikácie s lokálnymi samosprávami, organizovanie seminárov a uchádzanie sa na konkurzoch na Slovensku. Výbor pracuje v zložení Miroslav Jurica, Janko Sklabínsky, Miroslav Markuš, Jozef Omasta, Ján Tomáš, Miroslav Hraško, Juliana Zimanová, Jaroslav Múdry, Sabína Hanáková, Maria Urbánová a Katarína Verešová. Videli sme aj na prvej schôdze, že o niektorých témach sme mali rôzličné mienky, ale verím, že keď dialog bude úspešný, bude aj naša práca úspešná a všetky problémy, s ktorými budeme zápasiť, môžeme byť vytrvali v tom a úspešne si svoju prácu vykonávať. A výzvy budú samozrejme, aby nám tie projekty, čo sme aplikovali, schválil úrad, aby sme nové projekty, nové ideje, aby sme aplikovali všade, kde sa môže, a aby sme pomohli všetkým prostrediam, kde žijú naši Slováci, a ochotnícke činnosti, aby boli na vyššej úrovni ako doteraz. Verejnosti predstavia srbsko-slovenský slovník právnickej terminológie a budú pokračovať v práci na vypracovaní odborných historických termínov v slovenčine. Základným cieľom bude aj rozvoj spolupráce s ostatnými národmi žijúcimi v Srbsku, lebo tým rozvíjajú duch tolerancie a búrajú predsudky. Verím, že neestvuje žiadna domácnosť, ktorá nepotrebuje metlu. Najmä pre čistenie väčších plôch, ako sú napríklad dvory a ulice, najlepšia je metlíňová metla. A či viete, ako sa ona robí? O tom si pozrite v nasledovnom príspevku. Janko Čánie zo Starej Pazovy sa už 7 rokov zaoberá metlárstvom. Vyrába tzv. Metlíňové metly, najmä v dňoch víkendu alebo po návrate z práce, a vo chvíli našej návštevy materiál sa mu už míňal, lebo s výrobou začal ešte v septembri. Vysvetlil, že si pred spracovaním suché metlíňa roztriedí podľa veľkosti. Metlíňa zatiaľ tu máte, mne sa zdá dosť, ale keď sme sa dohovárali, povedali ste, že už je práca takmer pred koncom. Tu je 108 snopov, my sme mali 100 snopov, napríklad. Mm-hmm. To je okolo 350-400 metlov. A to je už 90% gotovo, to sme už zakončili. Snažíme sa, že sme to završili pre zime, lebo teraz je už, napríklad, aj budú aj druhé roboty. Teda z týchto snopov, no, z týchto aký snopov sa rozoberá, evo. Uh-huh. Znači, je to, to sú dlhšie, teraz táto je už kratšia, nie? Tieto sa kratšie. To si dávame dnu do metle. Táto je dlhšia,
Znači dokšija. Tjetok sa dokšije, pa kraće. Koliko je času potrebno pre jednu metlu? Alebo si času, vi urobić. Alebo si vi odrazu nahistaće pre njevije? Pa prvo si všetko rozčlanime, a potom, keď robim metli, potom ni jednu po jednu. Toto sme teraz rozobrali. Aj teraz máme tietoka dlhie, napríklad, túto základnu. Toto potom na cirkuláre. Posekam za to, že toto je za ruku pícha. Ni? A toto je jemu teraz obrobeno, pojme si. Vidíte. Znači, to som posekal. Ni? Znači, vezne si uľakú mierku, recimo mne po bradu, alebo po nos. Aj tie si tak vysekam. Znači, skračim, čo je dlhšie. A tieto, kad si obrobím, tak na cirkuláre. No aj to teraz ľahšie sa aj sklada jedno do druhého. Keď si takto jeden deň sa rozhodnete, že idete to robiť, koľko môžete v priebehu dňa za 3-4 hodiny, alebo koľko robíte urobiť? Pa mohol by, čo ja viem, ale všetko to je teraz, ak je spremenul, ak je to, tak, 15 kusov do 20 kusov, baš keby som ono, celý deň sa chytil do roboči, by mohol. A jak je vonku chladno, nezavazia? Pa potom po 2-3 hodiny pa tanu, pa po 2-3 hodiny tanu, alebo ako. Alebo ak je baš veľmi chladno, potom nahame za druhý raz. Voľa, kedy sa mi zdá, že viacej ľudí to robievalo, alebo každá domácnosť pre seba. Kto teraz všetko v Pazove, alebo či viete, koľko ľudia v Pazove pestujú metliny a robia takéto metly? Pa, ja konkrétne poznám do jedno desiatich. Uh-huh. A teraz väčšinou sa to penzisti, mada jest aj mamike niektoré robia. Teraz či od mužov naučili, alebo oni. Ale od mladého svetu, dobre, ja sa nesmatram mladý, ale je, neviem, voľač slabo ich je to. Z príboru potrebuje nožnice a kliešte, tiež tenký drôt a motus, s ktorými viaže, ale aby to bolo pevne zviazané, pomáha mu prístroj urobený pre tieto účely. Teraz neviem 10-15 takých halúskov. Ešte okolo. Okolo. Znači, odbierame. Povedzte mi, váš otec robieval viac, či vy robíte teraz viac? Ako to bolo, keď on začínal? Pa robieval on tú istú, do 500 kusov isto robieval. Ročne? Dobre, on bol penzista, lebo to aj začalo v rodine, keď otec stajšu do penzii. Mm-hmm. Znači, dotedy sme nerobievali, nie? Aj to je 25 rokov, možno ako otec odišiel. Aj potom ja zadných 6-7 normálno teraz. Otec zomrel, ale porobil všetko. Tak. A keď už hovoríte, že asi desiatí v Pazove to robia, voľa kedy bývalo viac metlárov v Pazove, či nie? Teraz už to nie je základný zdroj peňazí, teraz je to viac ako, že si privyrábajú ľudia na takýto spôsob. Pánu? Kto má záhrady? Veľká robota nie je to okolo tohto. Ajde, ledino len tento, už keď príde do robote. Uh-huh. Jedino, keď už príde, keď dozrie, znači pol augusta, nie? Pa závisí, keď ako sa zasadí. Pol augusta, alebo krajom augusta, tedy ide sekania. Uh-huh. A potom sa, napríklad, vysekáme za jedno 20 snopov, prestrieme po dvore, po humne. Jeden deň sa suší ena strana, potom sa ráno prevracia, lebo u stvari na polunia druhá strana. A potom tretí deň sa zbiera, u stvari nie zbiera, nego lúpame po tento po betóne. Aj čo ostane tento recimo listočky alebo semiačka, čo ostanú, máme tento metličku starú, potom tak precistíme. Ešte čo ostane, to je to. Pre sejbu koncom marca alebo začiatkom apríla používajú vlastné osivo, vysvetlila Katarína, ktorá ochotne pomáha manželovi a ktorá má na starosti práve pestovanie a údržbu bylín v záhrade, no tá nie je náročná. Viac je práce po zbere koncom leta, najmä keď treba konáriky dobre vysušiť. Paseje sa krajom marca, počiatkom apríla.
od času zavisi, nak nje pada dašć, še bi posejeme, poslije keď vinđe, preto že mi ho ako mak posejeme, potom ho nahavame na 40-50 cm, to okopeme, presekneme, okopeme, oplijeme, nahame po jednu, poslije keď troha odrastje, okopeme jedno dva raz, kim nje zatvori ratke, aj potom do augusta, kim nje sekame, aj nje cistime, nemame do tedi poslije od aprila, ajde, april, jednak se ješće okope raz, dva raz, aj to zavisi od času. Sejeme susedovu celu zahradu, aj naše, edom taki, nije polu, ali tak skoro polu našoj zahrađe. Seme je vaše? Seme je naše, každi rok si od každej, keć lupame, cistime, tedi si nahavame, lebo to od prethodnjih roku nje vyrastie. Zdá se mi, že vás toto oddychuje, ako ste povedali úvodom, teda keď prídete z práce, tu ste s prírodnými materiálami robiť. Pánu? Oddychuje to človeka? No, nie, dobre, oddychuje, ale normálne oni teraz celý deň. 3-4 hodiny, napríklad posle roboťak, ak už robí recimo prvú alebo druhú, vyjdeš v oka a oddychneš si. Aj tak. Troška oddych, ale aj z toho oddychu sa môže aj zarobiť trochu. Tieto metly, čo vy robíte, táto veľkosť, čo vy robíte takú, alebo sú nejaké pravidlá, aká veľká metla má byť, koľko? Pa, to závisí od, ako ma povedať, človeka do človeka. Ako teraz, chce? Ako chce. Ja konkrétne urobím aj malú, to za ženu, za mamiku, za čo ja viem, nie. Toto kaj je už menšie. Toto kaj je už menšie a tieto rodiny, čo majú veľa dvoru, alebo čo ja viem, oni si hľadajú ťažké. Také, veľké. No, tak bude čo bogatia. Nie? Aj potom normálno myslíš, ako tento mušteria hľada. Nie? Len v Pazove predávate, alebo aj mimo Pazovi odchádzajú vaše metly? Väčšinou to ide do Batovic. Tam sa títo mocnejšie sedliaci, aj čo viem, väčšinom oni z Batenice dochádzajú. A tu z Pazove po jednu, dva, dobre, je to aj pár seliakov, ktorí berú isto stade to, ale... 20-30, ale tak. No okrem tej veľkej, aj tejto malej, ale urobím aj po niekedy za zmetanie. Taká vysoká. Kým sme sa rozprávali, metla bola skončená. Toto ka hľadím, že by bolo tak za širinu ruky. Znači, aby bolo šikovné. Metla, obično ja tak robím, má 7 drvotu. Znači, a čo stojí taká metla? Koľko, po čom predávate? Metla? 400 dinárov. Ale to dosť dlho trvá. Možno veľa zametať s ňou. Metla ako metla, mala by sa len zodrať. Nesmiel by sa rozpadnúť. Uh-huh. Teraz. Lebo ja hľadím, že by som čo viac drvotu, aj že by bolo to stabilné. Hľadím, že by túto dolka ručka bola úzka, že by recimo aj žena, aj človek, aj čo aj mohu chytiť. Znači, ajde, túto je ona široká, ale keď zametáš, znači, jednou rukou držíš a druhou pridržiavaš. Nie? Bar po mne. Teraz voľak to zameta, ako keď sa kosi, a voľak to zameta pred seba. Normálne ty jeho takto ka zlomíš. Takže treba vedieť, kde zametať. Časť metly, ktorá sa drží v rukách, musí byť príjemná na dotyk, bezpečná pre používanie, nesmie byť pichľavá a preto to v záverečnej fáze upravuje Katarína. Táto je telko nie taká chlpavé, závisí od tentoka, ale posleju ja tietoka, čo je to ako toto vyťahujem. Aby ma nepichalo. To picha, ja to s nožíkom ocistím pekne, aby sa mohlo pekne držať za ruku, aby bola cista. Aj ona poslie bude cista, nepicha nikde. V
Vcelku práca s metlami nie je ťažká. Denne možno urobiť okolo 15 až 20 kusov, na ročnej úrovni je to okolo 400 metiel, za ktoré majú stálych zákazníkov. Predávajú ich po 400 dinárov a je to pekný príspevok domácemu rozpočtu. Väčšie objednávky je to, ale chodí aj domov, mada drov bolo aj na pľaci, ale nemáme potrebe teraz chodiť na pľac, pošto vedia ľudia, tak prídu sem, jednu po jednu prídu, alebo aj 20-30, závisí kto ako. Myslím ich zapísať, máme ich dosť, aj nemáme telko metlov, keľko by sme mohli predať. Nemáme a máme dosť už dlhý rok ľudí, ktorí od nás kupujú, ešte aj kým dedavou živí, teraz ako manžel robí, nastavili sme my, tak teraz oni dochádzajú. Takže oni mňa už tam krajom augusta, počiatkom septembra navolajú, povedia mi količinu, koľko chcú. Potom si ja to zapíšem, aj potom tak do voľakých 200-300 si zapíšem. Keď voľak to príde, poviem, navolajte ma pozdejšie, kým nevyporúčime týmto, či bude. Hoci uvažovali o tom, že prestanú s touto prácou, predsa sa rozhodli, že budú robiť kým môžu a kým ich metly ľudia hľadajú. A ako nám Janko ešte povedal, dobrá metla sa nesmie rozpadnúť, môže sa iba zodrať od používania. A veď je ona práve na to. Predškoláci, prváci a druháci základných škôl v Staropazovskej obci počas minulého týždňa riešili testy zo znalosti dopravno-bezpečnostných predpisov v rámci súťaže Pažlivková smotra. Túto súťaž tradične organizuje Agentúra pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s Lokálnou radou pre bezpečnosť v doprave a cieľom je, aby sa deti prostredníctvom hry a kamarátenia čo najlepšie oboznámili s vedomosťami v tejto dôležitej oblasti. Súťaž Pažlivková smotra tradične organizuje Agentúra pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s Lokálnou radou pre bezpečnosť v doprave s cieľom, aby sa deti prostredníctvom hry a kamarátenia čo najlepšie oboznámili s vedomosťami v tejto oblasti. Oni sú už od útleho veku účastníkmi v doprave, či ako chodci alebo bicyklisti. V rámci príprav na súťaž deti si osvojujú základné pravidlá a návyky, ktoré by si mali pamätať na celý život. Test riešili aj druháci v Staropazovskej škole Hrdinu Janka Čmelíka. A ty vieš nejaké pravidlá? Napríklad, ako prechádzame na semafore? Kedy stojíme a kedy ideme? Na červenom stojíme, na zelenom ideme. Ako ty chodíš do školy? Pešo? Peši. Teda musíš poznať dopravné predpisy. Áno. Akú to máš knihu pred sebou? Pažlivko knihu. Čo tu je to? Pa doprava a dopravné prostriedky. Čo sa tu môžeme všetko naučiť? Pa o doprave aj o bezpečnosti. Čo to teraz čítaš? Jazda na bicykli. Ako sa to jazdí na bicykli? V parku musíš nosiť prilbu, zaštitnú tému. Teda pozor. Kraniče. A ďakujem. Ty jazdíš bicykel? Áno. Aj sa dodržiavaš týchto pravidiel? Áno. Že sa v tejto knižke učí o týchto ako pravidlách, o keď sa ide do škole, tak sa voľak nezbucnieme aj takú veci voľakia. Aj tak. A aký bol test? Pa ľahký za mňa. Keď teraz vyjdem na ulicu, na čo musím dbať? Na auta. Aj čo je dôležité, aby sme hľadili, kde sú semafory, kde sú pešie prechody? Prechodcov. A kde chodcovia prechádzajú cez cestu na druhú stranu ulice? Kde chcú, alebo musia na nejakom mieste? Musia na prechode prechodcov. Čo sa žiadalo? Semafor pre chodcov. Aj semafor pre auta, aj pažlivko ako pokazoval v ruke, aj my sme mali
či je na ľavú stranu prechodcov alebo na pravú. A pre auto, či je na ľavú alebo na pravú. A ty poznáš tieto dopravné značky, čo sú tu? Áno. Povieš mi, ktorá je aká? Toto je, aby sme zastali. Toto je, aby sme prešli prechod prechodcov. A toto je, aby sme neboli na ceste. Bravo, to si sa v škole naučila? Áno, i trocha s mamou. Mne bolo baš ľaké na teste, bolo baš super, lebo sme mali ako pažljivko, nevedel, kedy je semafor, či je ľavo za pješakov, či je pravo za vodičov. Pa sme mali zaokružkovať A alebo B, čo je správne. Keď ideš domov, na čo dbáš? Na semafory, na auta, aj na bicyklistov. Ako to, keď ideme pešo? Čo musíme nejakou stranou ísť, zvláštnou, alebo smieme na cestu ísť? Keď je zeleno, áno. Keď je červeno, nie. Máme vedieť, kedy je červené, kedy je zelené, aby sme hľadeli a aby sme takto neprebiehali, keď je červené. Aj aby bicyklisti nešli cez zebru, ale cez tú, na semafore, cez tú bicyklistickú. Ty chodívaš ako do školy? Niekedy na auta, niekedy na bicykle. A dodržiavaš sa tých pravidiel? Áno. My sme sa učili tento značky troštička, ale tento viem jedno, tri alebo štyri. Ktoré ty poznáš dopravné tento, značky? Tento dovolenie sa bicyklistov alebo nedovolenie. Aj tento značka za tento... Áno, značka vojakera taká je semafor ako. Aj tá stop, tu poznáš? Áno, aj tento, čo na nej píše zóna škola, tak. Keď ide auto, nesmie sa hrať na ulici, aj keď sa parkiranie auta oľakde, môže sa von zapaliť a hrajú sa deti. A potom, keď je ľahký premávkovie prostriedky, nesmie sa hrať okolo autov aj tak. Bezpečnosť v doprave je veľmi dôležitá téma, ktorej sa treba venovať každodenne, tak doma, ako aj v škole, a to nie iba na hodinách. Pazovskí druháci sa so svojou učiteľkou radi rozprávajú o tom, ako chodia do školy a chcú počuť jej rady. So záujmom sledujú učivo venované tejto oblasti. My máme pravidlá premávke i vôbec látku o premávke, to zo svetu okolo nás, pozdiešie z prírody a spoločnosti, ale vôbec, evo, teraz pred, ako čo bolo toto zavodženie, znamená, my sme začali už niekde pred Novým rokom, potom keď sme sa vrátili po prázdninách, tak, kedy sme stihli, aj na svete okolo nás, aj na výtvarnej, kým kreslili, aj na Srbčine, mimochodom na prestávkach, niekedy som im púšťala tie pažlivkové kreslené filmy, potom sme si z tejto učebnice, ktorú majú, alebo už príručky, ktorú dostali ešte v prvej triede, rozprávali, obzerali fotky. V priamom živote vôbec, keď ideme niekde po Pazove, keď navštevujeme knižnicu alebo nejaké do divadla, si o tom rozprávame, na výle to znamená, takže niečo, o čom sa stále rozpráva, a pevne verím, že o tom aj rodičia rozprávali ešte predtým, ako deti začali chodiť do základnej školy, lebo sú naozaj správanie na ulici v dnešnom čase je veľmi dôležité, ako sa deti správajú, ako sa pohybujú, kde sa pohybujú. Veľakrát rozprávam s nimi aj na tú tému, lebo naozaj mám takú jednu aktívnu a živú triedu, tiež samostatnú, ktorá už v prvom ročníku vyše polovice žiakov chodilo bicyklom do školy,
Takže sme aj stále aj okolo toho rozprávali, že ako sa pohybujeme, čo keď sme pri semafore, ja vás vidím, reku, ja idem za vami ulicou, takže je to taká téma každodenná a je zaujímavá. Chceli deti napríklad, aj si donášali tie knihy, aj doma, na konci knihy sú také otázky, aj doma znamená s rodičmi to riešovali, sú aj tam nejaké QR kódy, ktoré rodičia skenovali a potom pozerali tie filmíky, testy, takže je také, že ich zaujímalo. Podľa prvých dojmov všetci vraj dobre urobili testy a výsledky budú známe čoskoro. Tí najlepší postupujú do vyššej úrovne súťaže a školskej sa tohto roku na území Staropazovskej obce zúčastnilo úhrne 1900 predškolákov, prvákov a druhákov. Práve 12. februára si pripomíname Svetový deň manželstva. Hľa, medzi svetovými dňami si aj táto inštitúcia muža a ženy našla svoj deň a prečo sa on oslavuje? Čo je manželstvo? Koľko sa Pazovčania sobášili v minulom roku? To všetko vyšetrovala moja kolegyňa Mária Vršková. Od roku 1981 každoročne druhú nedeľu vo februári zaznamenávame Svetový deň manželstva. Myšlienka vznikla v Louisiane v Amerike a cieľom je pripomenúť si význam, dôležitosť, krásu a silu manželstva. Budovať si zdravé, pevné manželstvo, to je dlhoročný a náročný proces. U opštini Stare Pazove bilo je 205 venčanja, znači na teritoriji matičnog područja Stara Pazova, a ostala mjesta koje pripadaju opštini Stara Pazova, znači imamo Nove Banovce, tamo je sklopljeno 36 brakova, u Novoj Pazovi 94 braka i Stari Banovci isto tako oko 100 brakova. Znači preko 400 brakova na teritoriji cele opštine, a samo Stara Pazova 205. To je bilo prošle godine. Naše destinacije su uglavnom restorani na teritoriji naše opštine. A zanimljiva destinacija, eto prošle godine je bilo jedno venčanje, jedan bračni par na Gajićki, na Bari, da. Tako da je to bilo jako lepo, eto, venčanje, onako interesantno, gde su oni onako sve to uredili i bilo je jako lepo. Matrikári v Starej Pazove sobášili v poslednom období aj páry, v ktorých jeden z mladomanželov pochádzal z Kene či Ghany. Priemerný vek mladomanželov v našom prostredí je okolo 25 až 30 rokov. Zaujímalo nás aj to, aké dokumenty je potrebné pred sobášom pripraviť a koľko to stojí. Potrebno je da budu zajedno, znači da dođu zajedno kod matičara, da budu prisutni oboje, ponesu svoj lični dokument, ličnu kartu i mi sad pristupamo svim tim podacima, tako da što se tiče izvode iz matične knjige rođenih, uverenja o državljanstvu, mi to sami pribavljamo ta dokumenta, tako da ako je drugi brak u pitanju, ako su razvedeni, onda mora se, ako nemamo taj podatak, poneti presudu prethodnog braka i to je to. Ali uglavnom venčanje sklapaju uglavnom ovdje kod nas u prostorijama naše opštine, ono košta 2000 dinara, a terensko venčanje je u restoranima, izlazak na teren matičara je 8000 dinara. V Staropazovskej obci bolo v minulom roku rozvedených okolo 100 manželských párov. Pri rozvode je potrebné navštíviť aj advokáta. Najčastejšie a v rozhovore s mojima klienti prichádzam do takého záveru, že sa po nejakej dobe v manželstve vlastne vytvorí taká netrpezlivosť medzi manželmi. A čo je príčina tej netrpezlivosti? Myslím, že táto naša súčasnosť, ktorej žijeme, a že vlastne máme strašne veľa záväzok, že sme veľmi obťažení s robotou a málo času na ten rozhovor so svojim partnerom, nejaké spoločné vyriešávanie problémov okolo detí, okolo domácnosti. A to, čo mi najčastejšie klient povie vlastne, je, že sa v tom manželstve cíti ako iba spolubývajúci. Naše rodinné právo Republiky Srbska pozná dva druhy
rozvodu. Ten prvi je rozvod dohodov, alebo ako by sme v srpčine povedali sporazumni. V tom prípade je veľmi dôležité, aby sa manželia súhlasili o všetkých veciach, ktoré sa vyriešujú vlastne pri rozvode. Znamená, aby sa dohodli a aby súhlasili so samým rozvodom a potom aj vyriešiť ostatné veci, ako sú v prípade maloletých detí, vykonávanie rodičovských práv, výživného pre deti, totiž alimentácie, ako aj dodržiavania tých medziosobných vzťahov s deti a s rodičom, s ktorým deti nebudú bývať. Samozrejme, môžu sa dohodnúť, že by to vykonávanie rodičovských práv bolo aj spoločné. Okrem týchto vecí dôležité je sa dohodnúť aj o eventuálnom spoločnom majetku, ktorý manželia získali a návrh dať, ako ten majetok rozdeliť. V prípade, keď sa manželia nemôžu súhlasiť a dohodnúť o hoci ktorej otázky, ktorú sme teraz spomenuli, tak sa súdu podáva žaloba o rozvod a musím uznať, že je to trošku dlhší rozvod. Vidím aj po mojich klientov, že ich ten rozvod taký vie aj psychicky vyčerpať a zvlášť, keď sú deti, vie to vplývať dosť aj na deti. Keď ku vám klient príde, vy o ňom potrebujete sa niečo dozvedieť. Aké vstupné informácie žiadate od klientov? Čo všetko potrebujete vedieť? Vlastne potrebujeme všetko. Začínajúc od tej otázky, kedy uzavreli manželstvo, koľko dlho žili spolu, kedy prišlo do narušenia tých medzimanželských vzťahov, čo sú príčiny tomu. Často sa stáva, že aj pred odchodom pred súd jeden od manželov sa vysťahuje zo spoločnosti domácnosti, či prišlo do toho, kedy prišlo do toho. Samozrejme, sú tu otázky v prípade maloletých detí, eventuálneho návrhu, ako vyriešiť vykonávanie rodičovských práv a zvlášť aj spoločného majetku. Okrem samozrejme tých ústnych informácií, dôležité je podať súdu aj listinné dôkazy, ako sú výpisy z matriky, znamená sobášny list, rodné listy pre deti a ostatné. Základný súdny poplatok je vo výške 2660 dinárov a rovnaká suma sa zaplatí aj po skončení rozvodu za rozsudok. K tomu treba prirátať poplatky za služby advokáta, prípadne aj odborníkov za vypracovanie potrebných posudkov. Ako povedal český herec Ján Verich, vydarené manželstvo je div sveta. 38 rokov po spoločnej ceste kráčajú manželia Havranovi. Aké vlastnosti sú potrebné pre ten harmonický vzťah? Trochu lásky, trochu porozumenia, trochu trpezlivosti a potom to všetko v podstate a najviacej, okrem toho, že aby tu bola základ láska, je komunikácia. Komunikácia o všetkých problémoch, si sadnúť, porozprávať, bez ohľadu, či sú to mužské, ženské problémy, problémy s deťmi, problémy materiálne, sadnúť si, porozprávať, v ktorom smere ideme, ako to urobíme, ako by sme to zdolali. A tým pádom potom, keď je dobrá komunikácia, keď dobre sa rozumieme, už potom sa všetky problémy dajak vyriešia. Na 18. výročia sobášu mladšia dcéra si zlomila nohu. No potom pozdejšie tiež niečo sa nám také udialo. Chceli sme oslavovať. Znovu sa nám nepodarilo. No a teraz, keď máme výročie sobášu, máme svatkovcov. No a svatko je Michal. To je výročie našej svadby, tak na výročie našej svadby chodíme k svatkovcom, zaželať k meninám všetko najlepšie. Tak si spoločne oslavíme, aj meniny je naše výročie. Jeho meniny a naše sobáš. Čo by ste zaželali všetkým manželom na svete? Ja by zaželala viac komunikácií. Lebo sme v tej dobe, že viac menej prídeš aj do spoločnosti a už ti každý čuká do toho mobilu, alebo prídeš niekde do televízie. Komunikácia ako komunikácia strašne zaniká. A my sme si ešte s deckami, keď boli malé, tých 90-tých bola kríza, jeden on pracoval, ja som bola doma. Peňazí nebolo strašne veľa. Keď vždy sme mali, ja hovorím, taký okrúhly stôl. A za tým stôlom sme si sadli a porozprávali sa. Najviac
lásky, porozumenia, trpezlivosti predovšetkým. A viete, manželstvo je taká dobrá skúška pre diplomáciu. A tí, ktorí majú dobré manželstvo, môžu byť aj dobrí diplomati. Proste prevažne dosť lásky, dosť tolerancii a to, čo povedal aj manželko, komunikácie kruhu rodiny. Nielen užšej rodiny, ale aj širšej rodiny to chýba v tomto čase určite. Veriaci mladomanželia si zastanú aj pred oltár v kostole. Čo je vlastne manželstvo z toho duchovného hľadiska? Manželstvo je zamyslené v tom zmysle, že na jednej strane je tu potrebná aj láska, ale nie iba romantická láska, ale tá pravá láska, tá, ktorá proste prijíma toho partnera v manželstve takého, aký je, aj s jeho chybami, aj s jeho pozitívnymi vlastnosťami. A v tom všetkom by sa mali navzájom podporovať. A ešte jeden moment je veľmi dôležitý, a to, že v cirkvi hľadíme na manželstvo aj na základe podobenstva alebo porovnania s tým, že Pán Ježiš Kristus ako náš spasiteľ je našim ženichom a veriaci v Neho, bez ohľadu či muži či ženy, sú obrazne hovorené Jeho nevesta. A potom tam zjavenie Jána je zaujímavý obraz, ako Pán Ježiš sa druhýkrát vracia na túto zem ako ženich a všetci tí, ktorí veria a dobre robia a žijú v láske, vlastne prichádzajú mu v ústretí ako nevesta k ženichovi. A potom tam sú opísané tie biele rúcha, ktoré sú vlastne symbolom dobrých skutkov veriacich, podobne ako čo vieme, že aj nevesta je väčšinou v bielom rúchu pri sobáši. Takže Pán Boh nechce, aby sme boli osamotení v tomto svete a živote, ale veríme, že asi každému človekovi daroval vopred nejakú dušu, nejakú srodnú dušu, čo by sa mohlo povedať, ktorá by mala s tou druhou dušou byť spolu a navzájom stráviť tuzemský život. Aké vlastnosti treba do harmonického vzťahu? Láska, trpezlivosť a odpúšťanie. V Amerike odštartovali Svetový deň manželstva a o 16 rokov neskôr vymysleli v Anglicku Národný týždeň manželstva, ktorý sa slávi v ten týždeň, kedy je sviatok zaľúbených, Valentín. Úlohou tohto týždňa je pripomenúť spoločnosti, že manželstvo treba podporovať, rozvíjať a starať sa oň, pretože je základom rodiny a tá je základom spoločnosti. V predošlom príspevku sme hovorili o manželstve a o tom bude slovo ich pokračovaní. I keď cirkevný sobáš podľa štátneho zákona nie je záväzný, je to vznešená chvíľa pre mladomanželov, keď vstúpia do chrámu Božieho a dajú si sľub vernosti pred oltárom. Ešte pri stvorení sveta čítame v Biblii, že keď Pán Boh stvoril muža, tak povedal, že mu je nudno samému, že nemôže obstať, to nie je dobré, že by zostal sám. Preto vraj stvoril aj ženu a muž a žena spolu sú jednota, sú harmónia, sú jedno, najmä v tom manželskom zväzku, keď aj Pán Ježiš napríklad prvý zázrak, ktorý urobil, bolo na svadbe v Kane Galilejskej, kde premenil vodu na víno a tým vlastne zachránil česť tých svadobníkov, lebo už nemali dostatočne vína. A zúčastnil sa tej veselici, radoval sa s tými manželmi, ktorí vstupovali do spoločného vzťahu. Teda manželstvo je zamyslené v tom zmysle, že na jednej strane je tu potrebná aj láska, ale nie iba romantická láska, ale tá pravá láska, tá, ktorá proste prijíma toho partnera v manželstve takého, aký je, aj s jeho chybami, aj s jeho pozitívnymi vlastnosťami.
A v tom všetkom by sa mali navzájom podporovať. A ešte jeden moment je veľmi dôležitý, a to, že v cirkvi hľadíme na manželstvo aj na základe podobenstva alebo porovnania s tým, že Pán Ježiš Kristus ako náš spasiteľ je našim ženichom a veriaci v Neho, bez ohľadu či muži či ženy, sú obrazne hovorené Jeho nevesta. A potom tam zjavenie Jána je zaujímavý obraz, ako Pán Ježiš sa druhýkrát vracia na túto zem ako ženich a všetci tí, ktorí veria a dobre robia a žijú v láske, vlastne prichádzajú mu v ústretí ako nevesta k ženichovi. A potom tam sú opísané tie biele rúcha, ktoré sú vlastne symbolom dobrých skutkov veriacich, podobne ako čo vieme, že aj nevesta je väčšinou v bielom rúchu pri sobáši. Takže Pán Boh nechce, aby sme boli osamotení v tomto svete a živote, ale veríme, že asi každému človekovi daroval vopred nejakú dušu, nejakú srodnú dušu, čo by sa mohlo povedať, ktorá by mala s tou druhou dušou byť spolu a navzájom stráviť tuzemský život. Niekedy sa stane, ale to by mala byť naozaj zriedkavosť a výnimočnosť, že niekto má dar byť osamotený celý život, teda to sú takzvané, by sme povedali, výnimky. Žiaľ, v dnešnej dobe zdá sa, že mnohí zostávajú tak neoženatí, nevydatí, a niekto mi napočítal tu pazov v jednej ulici, len koľko je neoženatých a nevydaných. Tak možno toto nech je aj takou výzvou, aby sme si všetci uvedomili, že by mali hľadať aj tí, ktorí tak nejak sa ostiechajú alebo sú nejak neistí, nesmeli, niekoho, s kým by strávili život. Trošku nám, podľa môjho názoru a vôbec aj kresťanstva, všelijaké preromantické tie filmy dávajú také sugestie, že vlastne každé, neviem, manželstvo musí byť, neviem, aké hollywoodské, romantické a neviem čo. To tak nemusí byť. Niekedy, neviem, či je to dobrý príklad, ale ho použijem, niekedy dokonca aj rodičia učovali, kto sa s kým zoberie, a boli také humorné situácie, keď tešila matka dcéru a hovorí jej, že jaj, matka moja, ale ja ho nemilujem. A dcéra ju táto matka ju teší, netráp sa, ani ja som môjho nemilovala, ale som ho zamilovala. A bolo menej rozvodov, proste našli si modus vivendi spoločný. A aj v tom je vlastne veľká múdrosť, aj keď samozrejme dnes nesugerujeme, aby iba rodičia hľadali pre svoje deti manželských partnerov, ale netreba tu nechať len na tie emócie, ale treba tu zapojiť aj rozum, a najmä, aby tí novomanželia mali taký podobný pohľad na svet. Potom je menšia pravdepodobnosť, že príde k rozvodom a podobne. Teda hľadajte, žente sa, vydávajte, a nech Pán Boh požehná aj potomstvo, aby bolo viacej detí na tomto svete, aby sme všetci boli požehnanejší a šťastnejší aj skrze tých detí. Čo sa týka sobáša v kostole, toho cirkevného sobáša, aký je tam organizačný postup? Čo všetko treba vybaviť, pripraviť, urobiť, aby mohol byť ten cirkevný sobáš? No, hlavne treba prísť, prihlásiť sem na faru. Aj to, ak je možno čím skôr, teda ak treba aj pol roka, aj rok, aj niekoľko mesiací skôr, aj pár týždňov sa niekedy dá, ale to je naozaj už urýchlenie. Ja tu mám pred sebou cirkevný kalendár, na ktorý sa čak vždy pozeráme, keď prídu prihlásiť sobáš. Tu mám taký zošit, kde zapisujeme pláner tie naše sobáše. A potom, keď sa už uskutočnia, zapíšeme do veľkej knihy Matrík, ktorá zostáva pre históriu. A prečo mám tento kalendár? Je dôležité, aby sme si uvedomili, že nie všetky dni v cirkevnom roku a vôbec v občianskom roku je možné vykonať cirkevný sobáš. Niektorí si všetko naplánujú a zabudli, že napríklad je pôst. A jednoducho je to, myslím si, že taká správna tradícia, že v tých 40 dňoch z 365 dní roka máme také obdobie tichosti, také obdobie pôstu, keď si spomíname na utrpenie Pána Ježiša, a najmä potom Veľký piatok, Biela sobota, teda až do Veľkej noci.
tých 40 dní pred Veľkou nocou nie je možné cirkvi sobášiť. Niekedy naši predkovia boli až takí striktní, že ani v advente sa nerobili sobáše. Teraz sme už to povolili, aj keď sa mi raz stalo, že jeden starší cirkevník reagoval, ale vedie advent, nemali by byť sobáše. Potom sme sa konsultovali aj s pánom biskupom. Ešte vtedy bolo také tradičné obzdušie, ešte bolo veľa tých starších cirkevníkov, tak pán biskup mi povedal, ak je verejná mienka v Pazove, že taká, že nie, tak nech nesobášim, ale že sa už v podstate môže v advente sobášiť. Tak teraz už nie sú ľudia až takí striktní, takže aj v advente, ak sa stane, že treba urobiť sobáš, urobíme sobáš. Teda jedine v tom pôste. Čo ešte tu treba? Dôležité sú aj tie duchovné rozhovory s kňazom, s farárom, keď chystáme vlastne tých mladých ľudí alebo starších, závisí koľko majú rokov, keď sa chcú brať na manželstvo. Sú tu také, ako by som povedal, odkazy, také múdrosti, ktoré sme sami učili aj na fakulte, aj prevzali od našich predchodcov, ako by to manželstvo malo fungovať. A potom aj z praktického aspektu sa vlastne stretáme niekoľkokrát aspoň, aby sme aj tým novom manželom vysvetlili, ako bude vyzerať tá samotná udalosť, teda požehnanie ich manželstva v kostole, teda sobáš, aby sa nebáli, aby na to išli naozaj s usmiatou tvárou, aby všetko vedeli, čo treba tam. Musím aj to povedať, že vôbec sobáš nie je u nás nejaká strachuplná záležitosť, že by mali mať z toho trému, ale je radosná. Vždy hovoríme tým novom manželom, že vy ste teraz ako kráľa, kráľovná, všetci sú tu kvôli vám a užite si ten deň úsmev na tvár. Možno nie všetko aj na tej samotnej svadbe bude presne tak, ako ste si zamysleli, ale to je jedno. Dôležité je radovať sa, veseliť, lebo vy sa spolu spájate, vaše duše sa spájajú, príjmete od Pána Boha tiež požehnanie občianskeho sobáša, ktorý bol vykonaný v obci alebo miestnom spoločenstve alebo kde už to u matrikára, ako sa hovorí. A vlastne náš sobáš v kostole je požehnanie manželstva, ktoré je v štáte uzavrelo. Podľa evanjelického učenia požehnanie manželstva nie je sviatosť, ako možno v niektorých iných cirkvách, lebo sa týka len tejto zeme. A vo večnosti Pán Ježiš hovorí, nebudú sa ani ženiť, ani vydávať. Možno budeme poznať tých našich manželov, podobne ako na tejto zemi, ale to je už špekulácia, lebo Pán Ježiš povedal, oko nevidel, ucho nepočulo, ani na om ľudsky neprišlo. To, čo Boh chystá pre tých, ktorí milujú, to budú už nejaké iné relácie bytia, ale asi budeme spolu samozrejme s tými našimi drahými. A tu na tejto zemi je to záležitosť štátu, teda to manželstvo podľa evanjelického pochopenia. A čo sa týka nejakých tradícií, dodržiavajú sa tu v Starej Pazove napríklad niečo 3 týždne pred svadbou sú nejaké ohlášky? Alebo... Presne tak. Teda očakáva sa, aby novomanželia spolu so svojimi rodičmi prišli do kostola trikrát. Aj keď sme tolerantní, že ak sa im celkom nepodarí, stačí aj niekoľkokrát, raz, dvakrát. Že by vlastne počuli ich mená. Tedy sa ohlašujú tí manželia, novomanželia budúci a taktiež sa tam ohlašujú aj mená rodičov, vtedy sa modlíme za nich. Viete, v minulosti to malo možno taký aj, by som povedal, iný význam, že vtedy sa očakávalo, že ak má niekto niečo proti tomuto manželstvu, aby uzavreli, tak treba v tom trojtýždňovom čase, aby prišli na faru povedať, ak je nejaký dôvod, prečo by sa oni nemali zobrať, tak potom farár musel zrušiť to manželstvo. Teraz sa to ešte nikdy nestalo. Dúfam, že sa ani nestane. Takže po tomto perióde treba mlčať na veky, ako hovorí čak jedna liturgia tiež v rámci cirkvi. No, to je, čo sa týka tých ohlášok, to je taká pekná tradícia. A spomínali ste nejakú, neviem, oddobierka? Či ako... Nie, to je vlastne pozvanie farára na vykonanie cirkevného sobáša, podmienečne povedané, teda požehnania manželstva. To robia družbovia a je to pekná tradícia, tu v Pazove sa ešte zachovala. Ja som nahral nedávno jedného družbu, ktorý tak vyparádený aj s vínom v ruke, s takou mášľou peknou, vyrecitoval také starobilú nejakú recitáciu krásnu, že vykonaný je občiansky sobáš, pozývame vás, velebný pán farár, aby ste vykonali cirkevný sobáš, mladomáželia sú v kostole a tak ďalej.
Teda to je pekne, ale to nech nie je prekážka, ak to niekto nepozná, aby sa báli a neprišli cirkevne zasobážiť, samozrejme. Teda ja keď som to nahraté pustil aj ostatným farárom, všetci len hýkali, že wow, že ako jeden pán farár napísal v jednom cirkevnom zbore, za nás je toto. No, ako povedali, že nie, že dávno to vyšlo z tradícií. A tu na sa Starej Pazove zachovalo ako pekná tradícia. Nie, vždy niekedy svojimi slovami povedia, prídite vykonať ten sobáž a podobne. A samozrejme stáva sa aj svoje také celkom moderné manželstva, že vlastne ani tí družbovia neprídu, ale jednoducho sa stretneme v kostole a vykonáme sobáž. Ako tradície sa mení a to nemá byť nejakou prekážkou k tomu, aby sa organizoval takýto pekný cirkevný sobáš. Kostol je nádherné miesto na sobáše, orgán, keď zahrá svadobný marš, môžu novomanželia s ich rodinami, aj družbami, s kým chcú, rodičmi, ozdobiť kostol ako chcú, to je vlastne ich deň. V kostole mnohokrát aj na lavice položia všelijaké ozdoby, položia pekné kvety, potom to zostáva aj pre cirkevný zbor niekoľko týždňov, tie krásne kvety, ktoré nechajú ako milodár, za to sme im vďační. Teda, keď vyjdu z kostola, niečo hádžu tam, neviem, lupienky, alebo rýžu, alebo čo. Takže tak trošku romantické, ako tie filmy, čo som spomínal, môže aj to byť. A prečo? Aj to patrí k tomu, len hovorím, tie emócie nemajú zostať ako základný dôvod, prečo niekto vstupuje do manželstva, lebo oni rýchlo odídu a treba, aby človek mal okrem srdca trošku viacej aj rozumu v tom všetkom, aj nadovšetko uvedomenia si, že niekto vyšší. Pán Boh chce, aby sme boli spolu a že to je podľa jeho vôle. Tri ingrediencie, aké vlastnosti treba do harmonického vzťahu? Láska, trpezlivosť a odpúšťanie. Doznieva aj toto dnešné vysielanie s vami a pre vás. My sa tešíme na to nové na budúcu nedeľu. No pred nami je ďalší pracovný týždeň, ale pre mnohých to bude kratší pracovný týždeň, lebo budeme oslavovať Deň štátnosti Stretenie a preto dva dni sú nepracovné alebo dni pracovného voľna. No žiaci sú na tom lepšie, lebo až 3 dni nepôjdu do školy. My budeme pracovať pre vás a s novými obsahmi. Uvítame vás pri TV obrazovkách na budúcu nedeľu presne o 13:00. Dovtedy vám želáme všetko dobré. Dovidenia.